1. september 2020 na začiame hlavnú sezónu, ale pršalo. Všetko je mokré, huby nerastú, ale možno rastú, takže je to vodné dielko, vodná nádrž z Riekyňa a pamätám sa, že tu bolo toto napustené. Takže malé vodné dielko z Riekyňa. Ryby si pamätám, aj sme tu lovili, ako chlaptilo v ponikách a ryby neboli, na ponickej úte áno, a toto bolo napustené, možno niekedy aj bude napustené. Takže drobný záznam z Riekyne pri Slovenskej Ľupči. A naozaj ryby tu boli a to vidieť z tohto, tejto pôdy alebo tej plochy vo vnútri nádrže. Čiže ešte raz 1. september 2021 mikronádrž z Riekyňa